Dobrý deň. Volám sa Jan Mrva, som obchodným riaditeľom pre rezidenčný predaj spoločnosti Svan a obchodným riaditeľom pre rezidenčný predaj spoločnosti Svan Mobile, ktorú poznáte pod značkou Štvorka. Nachádzame sa v zábavnom obchodnom centre Max v Dunajskej strede a dovolte mi, aby som vám predstavil náš nový priestor pre zákazníkov, naše Svan Centrum, ktoré je prvou lastovičkou na Slovensku a spája v jednom priestore dve značky plnohodnotne a je to predajňa, kde si môžu zákazníci kúpiť služby od fixného operátora Svan, teda internetové pripojenie do domácnosti, prípadne televíziu a zároveň mobilné služby od operátora Štvorka. Svan centra po Slovensku sú umiestnené naprieč Slovenskom, ale toto je naozaj prvé Svan centrum, ktoré zohľadňuje v plnej miere obe značky a zákazníci zo širokého okolia a z Dunajskej stredy môžu prísť k nám a zadovážiť si služby mobilného operátora alebo fixného Svanu, ako som spomínal. Okrem toho budeme doplňať sortiment o mobilné príslušenstvo a o hardware. No a predajňa je pripravená na to, aby keď spoločnosti pripravia konvergentný produkt pre zákazníkov, aby na tomto mieste si ho vedeli klienti kúpiť v spojenej podobe služby mobilu a aj služby fixného Svanu. Takže ja prajem tomuto Svan centru veľa spokojných zákazníkov a verím, že tento koncept, ktorý je inovatívny, budeme uplatňovať aj pri nových Svan centrách, ktoré budeme v ostatných mestách otvárať v nasledujúcom období. Dnes sme v Dunajskej strede odštartovali, dá sa povedať, novú etapu, pretože to, čo je za mnou, je prvé spoločné Svan Štvorka centrum. Je to predajné miesto, kde dokážeme rovnako kvalitne obslúžiť zákazníkov tzv. Fixného Svanu, teda spoločnosti, ktorá ponúka internetové pripojenie, rovnako triple play, teda predovšetkým televíznu zábavu pre domácnosti, ale zároveň aj služby mobilného operátora Štvorky, či už ide o zakúpenie novej SIM karty, nového paušálu, prípadne zmenu niektorej z tých služieb, alebo aj hardware. To, čo sme dnes spustili, je nový koncept, ktorý sa odtiaľto z juhu Slovenska, z Dunajskej stredy bude šíriť na celé Slovensko. To znamená aj do ostatných Svan centier, ktoré budeme prerábať v tomto štýle. A dnes sa dá povedať, že je to príprava na niečo, s čím tieto dve sesterské spoločnosti na konci roka prídu. A to je konvergentná ponuka, to znamená ponuka ako fixných, tak mobilných služieb v jednom balíku alebo na jednej faktúre.